OK. Čau, jak je na toto auto? Staré, ale dobré. No. Dobre, tak by aspoň mohli z testy. Fúha. Tak tam ti na kombajne na obrane nešetria. To sa mi moc nepáči. Hej ty, kde mám ísť ďalej? Choď rovno k spoločnosti NP. Tam na čo uvidíš. Neboj sa, neútočia na teba. Postaraj sa o tých vodcov, ale nestrieľaj do nich. Tak fajn. Fúha, vortiganti. Ak to bude vortigánske, tak sa po toto. NP. Viete čo, ja radšej zaparkujem už tu. Auto. Ahoj. Dobrý deň. Prepáč, nemám pre teba správy, ktoré potrebuješ, ale majú ich moji kolegovia. Choď dole a dozvie sa ich. Ďakujem. Choď loďkou. Dobre. Asi myslel túto. To je znašadlo, ty idiote. No, ideme. Neviem moc riadiť znašadla. Tuto je. No. To druga. Tuto. Dobrý. Ja by som sa vás chcel opýtať, na čo slúžia tie tamtie? No, je to proti ateliérom, ale neviem presne, na čo to slúži. No to je ten môj kamarát. OK. No, tak dúfam, že bude hore. Dobrý. To čo je? To si nevšimajte, pane. To radšej. Vy viete o tých ateliéroch? Áno. Slúži to presnejšie na to, aby to narážanie im nechutuje nervy, takže nemôžu sa pri tom hýbať. Takže ich môžete zabiť. Fakt? Naozaj? Áno, mám pravdu. Preto kombajni toho majú všade. Áno, veľmi ti ďakujem. Keby čo budeš potrebovať, ja ti to vybavím. Nie, ďakujem. My mimozemšťania nič nepotrebujeme. Akurát tak len slobodu. Postaraj sa o to. Rozumiem. Čauky. Čau. No. Takže. Takže. Ďakujem. Ďakujem za vašu ochotu. Za to môže si zobrať naše auto. Je už aj tak pre nás nepoužiteľné. Máme ďalšie. Ďakujem veľmi pekne. Dovím. No, toto vyzerá veľmi pekne. Hopa. Joj, ale ja som šofer na prd. Nezasaďte staré auto. Ešte nie. Hej, prosím ťa, potrebujem som nejaké lepšie auto, ty blbka. No, zober si toto a kašli na to. Ďakujem. Tak. Alex mi hovorila, že dačo mi chcela ešte oznámiť. Dúfam, že to nebudú zlé noviny.
To sa opravím. Joj, naša stará dobrá bukinga. Toto si kde myslím. Kde je doktor? Odišiel. Nevieme kam. Neviete, kde je doktor? Nie. A Alex? Tam, kde bola. No tak vám dík. Alex, vraj, že som mala pre mňa prácu. Áno, Vortigant mi práve zatelefonoval, že si bol u neho. Áno. Choď do toho ich ufa a majú vraj, že pre teba prátišku. No, viac ti on povie. Áno, ďakujem. No, fúha, to bola dlhá cesta, už ma bolia nohy. No, Vortigante. Áno, ufu, to budú čakať ďalší, čo čítajú rozkazy. No, tak okej, no. Hop. No, dobre. Zatiaľ za tú prvú páčku. Flying mode? Čo to dobre? OK, tak. Vleď hore. A zapni to. Hustý. A kam sa to máme dostať? Na druhú stranu. No dobre, už sme prešli na druhú stranu mesta. Čo vy ste vlastne potrebovali? Dostať to UFO stadiaľto. A prečo? No, lebo kombajni nevedia radi Vortigantov. Aha. Tak je vám tu pristane na tejto veľkej budove. Áno, to by sme boli radi. Viete čo? Radšej tuto poznáme. To sme to vyčistili. Pardon, zabudol sa pristať. Áno, ďakujeme. Ale nie všetkých sme stadiaľ to vybavili. Všetko je tu čisté. Dobre, môžem sa v kľude vrátiť domov. Z druhej strany. Alebo? Dobrý.